Dobrý večer, ahoj. Vítejte v Plato, vítejte v Postbauhausu na přednášce a diskuzi na téma protestů a stávky v kultuře a v umění a jejich specifika. Večer má název Protestujeme, abychom umění osvobodili od sebe samého, což je překlad z jednoho z hesel hnutí Occupy. Srdečně vítám v Plato naše dvě hostky dnešní, naše dvě přednášející, Ivanu Romanovou a Veroniku Němcovou. Obě dvě jsou aktivní v dvou platformách, které jsou zde uvedené. Je to Otvorená kultura a Kulturní štrajk, ke kterému se taky dneska naše podpora váže. A abych ještě na úvod krátce představil naše dvě hostky. Verona je, možná bych mohl použít i výraz, dosluhující ředitelkou, protože končí vlastně koncem března ve Slovenské národní galerii a konkrétně v Šaub-Marově Mlýně v Pezinku, které je detašované pracoviště SNG, a vlastně podala výpověď jako jedna ze zhruba stovky zaměstnanců a zaměstnankyň, kteří v protestu na situaci, která vlastně se děje v této národní instituci, podali výpověď, ale myslím, že i trošičku se to váží s aktem solidarity k těm, kteří dostali tu výpověď vlastně od vedení, které se tam za posledních několika měsíců už po třetí změnilo. A Ivana je kulturní antropoložka, je umělecká kritička, je kurátorka, je kulturní pracovnice, pracovala například v Nové synagoze v Žilině, anebo v redakčních radách časopisu Kapitál a 3/4. Já nevím vlastně, jaký je přesný název, já to vždycky čtu o tomhle časopisu, ale... My většinou hovoríme 3/4. 3/4. A zároveň je předsedkyní kulturních odborů. A dnešní den, tedy, jak jsem pověděl o specifikách protestů a stávky v kultuře, protože je to prostě jiná situace, jiný typ situace, než když protestují lidi v jiných oborech, když protestujeme my v kultuře nebo v umění, tak prostě proti straně nepřineseme velkou hospodářskou škodu. A proto vlastně ten náš mocenský vliv mnohem menší. A tak, jak vidíte na tom prvním slajdu, tak i o vyhoření a jestli to vyhoření můžeme přetavit prostě v to, aby ten protest a stávka mělo smysl, a taky asi o tom, co se na Slovensku povedlo a nepovedlo v průběhu těch několika posledních měsících. Už to nebudu zdržovat, předávám vám slovo a přeju vám i nám, aby to byl zajímavý večer. Zhruba jsme si říkali 45 minut nebo hodina přednáškové části a potom zhruba půl hodina diskuzní části. Díky, předávám slovo. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne aj za úvod, aj za pozvanie, aj za váš záujem o to dozvedieť sa viac o tom, čo sa deje na Slovensku v oblasti kultúry a rezistencie v kultúre. My začneme, nevezbí to veľmi, je to v pohode? Zvukovo? Dobre. Technicky iba poznámka, že my teda máme pripravenú nejakú prezentáciu, v ktoromkoľvek momente je v poriadku, že do toho môžete vstúpiť komentárom, otázkou a tak ďalej. Keď nie, tak samozrejme po tej časti bude nasledovať už taká viac moderovaná diskusia, ale cíte sa slobodní kedykoľvek do toho intervenovať. My začneme hriechom lenivosti a skončíme pri Donatelovej buste a medzi tým sa budeme snažiť vysvetliť takým oblúkom, že čo je otvorená kultúra, aké boli tie jednotlivé kroky Ministerstva kultúry, ako sme my na to z našej pozície reagovali v takých jednotlivých etapách. Potom urobíme takú bližšiu zastávku pri téme štrajk a presne pri tých špecifikách, ktoré súvisia so štrajkovaním alebo odmietnutím práce alebo stiahnutia sa z toho
systému umeleckej prevádzky, a presne, ktoré súvisia s tým, že aká je naša systémová moc, aké sú naše nátlakové prostriedky a budeme sa snažiť priblížiť nejaké príklady aj z histórie, ale aj z iných pracovných odvetví, kedy sa pracujúcim podarilo nastoliť nejaké spravodlivejšie usporiadania bez toho, že by v tej pôvodnej situácii mali tú systémovú moc. A potom na konci asi navrhneme niekoľko takých okruhov všeobecnejších na diskusiu, ktoré by sme radi ponúkli ako prechod do tej druhej interaktívnejšej časti a radi by sme mali aj váš pohľad na vec, pretože my už sme tak utopené v tej téme už vyše roka, že možno strácame ten kritický odstup, ktorý vy predpokladáme, že budete mať. Tak začneme. A hneď prvý slajd je ministerka kultúry a generálny tajomník služebného úradu Lukáš Machala. Je to citát z tlačovej konferencie niekedy z leta, z augusta. Ja to asi prečítam. Týmto oslovujem najmä našich spoluobčanov, ktorí každý deň chodia tvrdo o 4., o 5., o 6. do práce, do montážnych liniek a makajú tam ako takí otroci. A chcem im povedať, že ich peniaze za ťažko vydreté dane my budeme vždy strážiť. A nás nikdy nezastraší ani nebude zaujímať plač, nárek a štekot tých, ktorí žijú bezbrehým spôsobom života z vašich daní. V tomto citáte je obsiahnutých niekoľko dôležitých momentov. Tým prvým je to rozdeľovanie umelcov alebo pracovníkov, pracovníčiek v kultúre od tých naozaj pracujúcich v iných odvetviach, čo je narratív, ktorý Ministerstvo kultúry veľmi cielene a veľmi často používa, že rozdeľuje ľudí na tých zvrátených progresívcov a tých tradičných, čistých držiteľov tej naozajstnej kultúry slovenskej, národnej a žiadnej inej. Zároveň, ale ak sme do seba kritickí, tak si musíme priznať, že rovnaký narratív, ale s opačným znamienkom nachádzame aj v samotnej kultúre a umení. Stretávame sa s tým, že aj priamo pracovníci v kultúre alebo umelci, umelkyne sa definujú ako tí pokrokoví, tí progresívni, tá avantgarda, na rozdiel od tých zaostalých regionálnych voličov, tých strán, ktoré spôsobujú to naše nekonečné zaostávanie za západom a podobne. Takže pre nás je toto delenie ľudí s hociakým znamienkom tým kľúčovým problémom a východiskom toho, čo sa my ako otvorená kultúra snažíme aktívne problematizovať. Možno ešte na vysvetlenie takého backgroundu. Martina Šimkovičová bola pôvodne moderátorka na komerčnej televízii, odtiaľ ju prepustili, myslím, že v roku 2016, kvôli tomu, že šírila antimigrantské hoaxy na svojom profile, takže odtiaľ dostala výhazov. Potom si založila vlastnú reláciu na alternatívnom médiu TV Slovan, internetovej televízii, a odtiaľ sa rovno stala ministerkou kultúry. Ja to spomínam preto, že často sa o SNS hovorí ako o extrémne pravicovej strane, ale tu máme skôr dočinenia s alt-right stranou, ktorá používa trochu iné metódy a iné princípy, že SNS, ktorá bola pôvodne tá veľmi konzervatívna, tradicionalistická, xenofóbna, nacionalistická strana, čo nehovorím, že je v poriadku, ale používala iné nástroje, iný jazyk, iné metódy. Teraz z tejto strany zostal iba jej predseda Andrej Danko a do parlamentu sa dostali tým, že získali tesnú väčšinu, myslím, že 5,6%, vďaka tomu, že práve vytvorili aliancie s takýmito alt-right pravicovými subjektami. A hovorím to preto, že naozaj tie nástroje, ktoré používajú trebárs voči nám ako nejakej rezistencii, sú iné a vychádzajú práve z tej alt-right scény a alt-right princípov. No a teraz tá naša otázka je, že tú lenivosť, ktorú nám vyčíta Machala v tom predchádzajúcom citáte, či je to vlastne správna forma lenivosti, pretože asi všetci z nás vedia, že máme 3-4 práce, aby sme sa vôbec uživili. Sociálne zabezpečenie v rezorte kultúry je úplne nízke až nulové. Podľa štatistík z bývalého Inštitútu kultúrnej politiky, ktorý už neexistuje, pretože ministerstvo zrušilo, tak vychádzalo, že v roku 2023 pracovalo 55% osôb ako samostatne zárobkovo činných osôb, takže bez akéhokoľvek sociálneho zaistenia, pričom priemerné príjmy v rezorte kultúry sú pod národným priemerom alebo pod priemerom v národnom hospodárstve.
na úrovni asi 85%, ale ten rozdiel je ešte väčší, ak zvážime, že väčšina osôb v rezorte kultúry má vysokoškolské vzdelanie 2. 3. stupňa a vtedy je ten rozdiel ešte markantnejší. Priemerne to vychádza, že zarábame o nejakých 300 až 500 eur menej. Takže aby sme sa vôbec uživili, tak si nemôžeme dovoliť žiť z niekoho iného daní už len preto, že nedostaneme žiadnu sociálnu podporu, ak sme na úrade práce. Takže možno riešenie k tomu, že aký typ lenivosti je oprávnený, nájdeme v samotnej definícii hriechu lenivosti. A v rannej kresťanskej mytológii spôsoboval hriech lenivosti, alebo bol spojený s démonom Acédie, čo je démon poludnia, ktorý útočí, keď je slnko najvyššie nad horizontom a celý svet znehybňuje v takom bezčasí a v tej pálave, kedy každý pohyb, každá myšlienka je extrémne náročná a máme pocit, že naše telo je extrémne ťažké a nevládzeme. A zároveň teda spôsobuje to, že to presvedčenie, že slnko sa hýbe pomaly, alebo vôbec, že deň má 50 hodín. Tí mnísi, ktorých teda napadol tento démon Acédie, mali pocit, že im komunita v tom kláštore neposkytla dostatočnú podporu na to, aby uspeli, aby sa nejako pohybovali alebo aby stúpali v tom kláštornom systéme a v tej svojej duchovnej ceste. Zároveň ale mali pocit nejakej morálnej nadradenosti nad tými ostatnými, ktorí to ešte neprekúkli, na rozdiel od nich, ktorí už majú teda ten moment kritickej reflexie. A zároveň ten démon spôsobuje, že sa mních nemôže poriadne sústrediť na jednu prácu a neustále prepína z jednej úlohy na druhu. To sú všetko veci, ktoré sú nám asi pomerne známe a dali by sa aj cez tú pálavu prepojiť s nejakým systémom vyhorenia. Acédia sa neskôr prepojila, alebo je to taká staršia sesternica melanchólie, ktorá je takisto veľmi spájaná s umeleckými profesiami. A spomínam to preto, že zároveň tento moment akoby nejakého vyhorenia v sebe obsahuje veľký kritický potenciál a veľký potenciál subverzie, pretože tí mnísi si v jednom momente uvedomili, že všetky tie prísne, precízne predpísané rituály, ktoré dôsledne dodržiavajú, ich nikam neposúvajú. Že jednoducho stagnujú, že to slnko sa nehýbe a deň má 50 hodín. A v tomto momente dospeli aj k nejakému poznaniu kritiky alebo kritickému náhľadu na ten systém ako taký, čo bolo veľmi nebezpečné a rozkladné nielen pre kláštorný systém, ale pre akýkoľvek systém. Takže naša otázka je, alebo to, čo sa snažíme v otvorenej kultúre, okrem tých praktických vecí, ku ktorým sa o chvíľu dostaneme a k tým konkrétnostiam, skúsiť premýšľať o tom, ako to kolektívne spoločné vyhorenie naozaj zvrátiť na nejakú politickú silu a na nejaký nástroj rezistencie. Tu už vidíme historický obrázok vzniku otvorenej kultúry, kedy pri odovzdávaní petícií, alebo teda výzvy na odstúpenie ministerky sa podarilo zozbierať takmer 190 000 hlasov, čo je na Slovensku najúspešnejšia online kampaň za celú jeho históriu. Žiaľ, predbehla aj klimatickú petíciu, čo určite nebol zámer, ale tá atmosféra v januári 2024 bola naozaj vypätá a ten prejav toho hnevu verejnosti sa prejavil práve takto vysokým číslom podpisov. Týchto 190 000 je možno zaujímavé to, že keď poznáte teóriu 3,5%, ktorú zverejnila v roku 2016 americká profesorka Chenoweth verejných politík. Ona v podstate skúmala na 323 protestných hnutiach v rokoch 1900 až 2006. Skúmala, akým spôsobom mali dosah na zmenu politiky a prišla k tomu číslu 3,5%, kde keď sa zapojí 3,5% populácie alebo nejakej danej spoločnosti do protestu, tak vtedy automaticky padajú tie vlády alebo sú prinajmenšom nútené robiť nejaké výrazné kroky. Do týchto protestov sa zahrňujú aj napríklad petície, čo teda v našom prípade môžeme ako keby ukázať, že tento 3,5% vzorec úplne nefunguje, pretože na Slovensku boli vlastne dve takéto petície. Jedna bola v januári a druhá bola v lete, v auguste, keď prišlo k tým personálnym čistkám, ku ktorým sa dostaneme. V každom prípade to
Toto bol moment, kedy sme odovzdali podpisové hárky priamo na ministerstvo, vytlačili sme ich, pretože už počas zbierania sme boli atakovaní falšovaním a vymyslenými identitami, takže sme im uľahčili tú prácu pri tej kontrole a sme im to vytlačili a odnesli sme im to osobne na ministerstvo kultúry a je to aj moment, kedy vlastne vzniká Otvorená kultúra a je to 5. február 2024. Zároveň je možno dobre povedať, že jedinú reakciu, ktorú sme z Ministerstva kultúry dostali, bolo podanie trestného oznámenia na generálnu prokuratúru pre podozrenie zo sabotáže a hackovanie cudzích počítačov a podobných nezmyslov. A to vyšetrovanie bolo medzičasom ukončené. Kvôli nemu bola Ilona Nemet ako jedna z iniciatoriek vypovedať, ale vyšetrovateľ ho na 2-krát odmietol ako neopodstatnené. Ale to bola každopádne jediná reakcia, ktorú sme dostali. Áno, a ministerka zostala na svojom mieste, takže sa môže zdať tá petícia ako neúspešná a zároveň v čom vidíme aj nejaké pozitívum je, že vlastne pohla naozaj celou kultúrnou scénou, ktorá sa spojila, ktorá sa zjednotila a vzniklo jedno z najväčších platform a hnutí v kultúrnej obci na Slovensku. A v Otvorenej kultúre je momentálne 1900 jednotlivcov a jednotlivky profesne pôsobiacich v oblasti kultúry a vyše 300 organizácií, ktoré pôsobia v kultúrnom sektore. Toto máme kalendár odpočtu, to je možno to, čo nás najbližšie čaká a pripravujeme detailný odpočet činnosti Otvorenej kultúry a zároveň krokov, ktoré prichádzali zvonka, na ktoré sme reagovali. Budeme to zverejňovať na našej webovej stránke. Toto je naozaj jeden malý screenshot z obdobia jedného mesiaca, kde na pravej strane zelené vidíme naše reakcie a na tej ľavej strane vidíme, na čo vlastne reagujeme. Takže prinesieme ako keby nejaký návod možno aj pre ďalšie krajiny, ktoré sa ocitnú v podobnom režime, ako sme my teraz momentálne. A ukazujeme tam naše kroky, ktorých boli stovky, niektorých akcií aj možno aj tisíce. A to je vlastne aj dôvodom toho, že sa už cítime trošku blízko toho vyhorenia, pretože všetky tie akcie, ktoré sme urobili, a teda nebolo ich málo, stále vedú k tomu, že na ministerstve kultúry zostáva ministerka Šimkovičová, ktorá má podporu Roberta Fica. A Robert Fico dokonca ako náš premiér Slovenskej republiky chce a počíta s Martinou Šimkovičovou aj do najbližších volieb, pretože z SNS je tak nízko volebných preferencií, že sa určite do parlamentu nedostane. Ale Šimkovičová je pre Roberta Fica veľmi kľúčovou postavou, najmä v tom, že bojuje proti tomu liberálnemu umeniu a progresívnemu umeniu a to je to, čo sa nám zdá a teraz môžeme tak zašpekulovať na tejto pôde, že mu to vlastne vyhovuje, pretože je to nejakým spôsobom aj odplatá pomsta za protesty, ktoré prebehli po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, kde sa tiež kultúrna obec veľmi zapájala. Áno, vnímame to tak, že Šimkovičová je proxy jeho nenávisti a jeho pohrdania voči kultúrnej sfére alebo voči liberálnej sfére ako takej. No ešte možno krok späť k tomu 5. februáru nám bolo jasné, že budeme čeliť obrovskému nátlaku a obrovským zmenám a deštrukcii v kultúre, takže nám bolo jasné, že musíme začať organizovať nejakým spôsobom. Otvorená kultúra vznikla v čete na Messengeri, kde bolo niekoľko 100 ľudí, 150, nejako tak 150 ľudí, ktorí sa poznáme, ktorí pracujeme v kultúre, spolupracujeme naprieč regiónmi a bolo jasné, že budeme čeliť niečomu masívnemu a tým pádom sme sa museli začať nejakým spôsobom organizovať, aby sme mohli fungovať. Takže tá organizačná štruktúra, možno len tak zbežne také zaujímavé veci, je to nehierarchická štruktúra, to znamená, že nemáme nejakú líderku alebo lídra, tvorí to koordinačný tím, ten koordinačný tím sú ľudia, ktorí koordinujú nejaké pracovné skupiny. Tie pracovné skupiny sú od skupín, ako je napríklad stratégia,
koordinuje Ivana Rumanová spolu s Ivanou Lavčikovou cez texty, sociálne siete, protesty a tak ďalej. Tak každá táto pracovná skupina má svojho koordinátora alebo 2 koordinátorov, koordinátorky a tie potom tvoria koordinačný tím, v ktorom vlastne všetko prechádza hlasovaním. To znamená, že na všetkom sa musíme participatívne spoločne zhodnúť, čo sú ako keby nevýhoda je v tom, že to možno niekedy trvá dlhý čas. Výhoda je v tom, že prichádzame k spoločným rozhodnutiam, na ktorých sa dokážeme zhodnúť, ktoré si vieme prekonzultovať, odkomunikovať a preto sú ako keby udržateľnejšie a majú vyššiu kvalitu, pretože sme s nimi všetci stotožnení. A potom je aj tá zodpovednosť zdieľaná, že to nepadá na hlavy. Áno, aj zdieľaná zodpovednosť. A zároveň sme urobili aj princípy otvorenej kultúry. Je to interný dokument, ktorý popisuje naše ideové hodnoty a zároveň aj organizačné princípy, ktoré som veľmi teraz z kraja predstavila. Ktokoľvek zo signatárov memoranda otvorenej kultúry sa môže pridať a byť aktívnym členom, členkou otvorenej kultúry, môže si založiť svoju vlastnú pracovnú skupinu a môže sa dostať do koordinačného tímu a spolupodielať sa na rozhodovaní, čo budeme ďalej robiť, ako to budeme komunikovať a na stratégiách a spoločných krokoch. A teraz prichádzame k tej fáze, že by sme radi prezentovali tie základné, veľmi stručne, chronologicky, ako postupovalo v akých etapách Ministerstvo kultúry a aké boli naše reakcie na tie jednotlivé kroky. Najskôr samozrejme potrebovali uskutočniť legislatívne zmeny, takže zmenili zákon o muzeách a galériách, o RTVS, zákon o FPU, čo je Fond na podporu umenia. To je ten hlavný mechanizmus, ktorý distribuuje prostriedky z verejných zdrojov do nezriaďovanej kultúry. A potom, keď presadili tieto legislatívne zmeny, aby už mohli všetky tie ďalšie kroky následne realizovať legálne, tak pristúpili k personálnym zmenám v inštitúciách. Najskôr zrušili Kunsthalle ako samostatnú príspevkovú organizáciu, potom prepustili riaditeľku Bibiany, čo je Medzinárodný dom umenia pre deti, a riaditeľku Slovenskej národnej galérie, riaditeľa Slovenského národného divadla, riaditeľa Národného múzea, Pamiatkového úradu. Zabudám na niečo? To robil minister životného prostredia, ešte sme zabudli možno na Banské múzeum. Banské múzeum, ktoré ale spadá pod rezort ministerstva životného prostredia. Okrem ale týchto spektakulárnych a hlavných osobností vo vedúcich pozíciách prepustilo Ministerstvo kultúry minulý rok pod zámienkou konsolidácie 10% zamestnanectva zo všetkých 30 zriaďovaných inštitúcií, čo predstavuje asi 460 osôb po celom Slovensku. A tu je možno dobre zdôrazniť, že tie inštitúcie boli personálne a finančne poddimenzované ešte pred týmito čistkami. Takže tieto škrty sú pre ne často likvidačné a nedá sa hovoriť o tom, že by naplňali tie funkcie, ktoré majú zo zákona stanovené, ako ochranu zbierkových predmetov, výskumnú činnosť, pedagogickú činnosť a tak ďalej. Pričom tento rok sa plánuje ďalšie kolo prepúšťania, ďalších 10% zamestnancov a tam je už naozaj nepredstaviteľné, ako tieto inštitúcie majú plniť úplne hociakú inú funkciu, akože svietime a kúrime, možno iba svietime. A považujeme všetky tieto kroky za účelové, ktoré smerujú podľa našich odhadov k tomu kroku 3, a to je zámer ovládnuť a privatizovať verejné statky. SNS totiž vytvára často tú dymovú clonu ideológie, s tým, že hovoria, že my chceme podporovať iba národnú kultúru, ale keď máme bližší pohľad na to, že aké projekty stopli vo financovaní napríklad cez FPU, tak tam sú regionálne galérie, regionálne knižnice, osvetové centra. Oni naozaj že likvidujú kultúru naprieč celým jej spektrom a naprieč všetkými regiónmi. A toto oslabenie inštitúcií, jednak najskôr tie legislatívne zmeny a potom to personálne a finančné poddimenzovanie vedú k tomu, že oni jednoducho vyhodnotili, kde v tom rezorte je nejaká ekonomická hodnota, ktorú môžu vyťažiť, a sú to pamiatky, budovy a zbierkové fondy. Podľa liknutých informácií, ktoré zverejnil Marcel Čas, práve bývalý zamestnanec toho Inštitútu kultúrnej politiky, pripravuje Ministerstvo kultúry v tichosti plán obrovskej reštrukturalizácie všetkých inštitúcií, ktorý počíta s úplne radikálnymi zmenami, ako zrušenie Národného múzea, zrušenie Národnej galérie, všetkých týchto vlajkových inštitúcií a vytvorenie nových subjektov, ktoré nazývajú ako národné zbierky, hrady a zámky, národné pamiatky,
Čo samozrejme, môžeme sa baviť, že každá zmena môže byť legitímna a oprávnená, ale práve aj tí zamestnanci Inštitútu kultúrnej politiky poukazujú na to, že to je absolútne nesystémové, že tie zmeny sa dejú netransparentne, alebo aj tieto návrhy za zatvorenými dverami, vypracovajú ich externé právnické firmy, nie sú podložené žiadnymi dátovými analýzami, že čo je vlastne cieľom týchto zmien. A zároveň sa hovorí o tom, že tieto zmeny majú byť sprevádzané veľmi drastickou redukciou tak pamiatkového fondu. Podľa tých liknutých informácií sa hovorí o tom, že sa má redukovať počet kultúrnych pamiatok z aktuálnych 10 000 na 2 000, čo je redukcia na úrovni 80%. A zrušením všetkých pamiatkových zón, čo samozrejme otvára priestor pre developerov a podnikateľov z okolia SNS, aby presne podľa toho maďarského scenára obsadili tieto budovy, vybudovali tam vlastné wellness centrá, svadobné zámočky a podobné veci. A veľmi podobná zmena sa chystá tiež v rezorte zbierkotvorných inštitúcií. Tam sa tiež hovorí o redukcii na úrovni 80 až 90%. Takže tam ešte potrebujú otvoriť zákon o pamiatkovom fonde a doplniť tam nejaké 2-3 vety, aby mohli postupovať legálne. Ale už teraz vieme, že napríklad po depozitároch Slovenskej národnej galérie, ale aj iných inštitúcií sú sprevádzaní ľudia tými dosadenými ich nekompetentnými iba veľmi prostranickými vedúcimi funkcionármi, osoby, ktoré tam nemajú čo hľadať. Zamestnaníctvo dostáva pokyny, aby vypracovali zoznamy zbierkových predmetov, vrátane ich rozmerov, počtu a tak ďalej. Že naozaj vieme, a toto je na to možno tiež také triky, že my musíme pracovať s týmito informáciami, ktoré máme z tých interných overených zdrojov, ale je pre nás veľmi ťažké s nimi ísť von, pretože nie sú overené. Nie je to niečo, čo by sme vedeli 100% preukázať. Napriek tomu s tým musíme pracovať, pretože inú možnosť nemáme. Ale všetko zatiaľ podľa tých našich analýz smeruje presne k tomuto kroku, takže vyťaží ten rezort ekonomicky a finančne cez pamiatky, budovy a zbierkové fondy. Dobre, a tuto už niektoré z toho som aj spomenula, že to boli tie kroky postupné a ešte možno iba v stručnosti opísať metódy, ktoré ministerstvo používa. Jednak je to udržiavanie samotného rezortu kultúry, ale aj akékoľvek rezistencie či odporu v stave permanentného chaosu. Čo sa môže zdať veľmi triviálne, ale pre nás je naozaj ťažké vybudovať akúkoľvek stratégiu rezistencie prostredí, ktoré sa neustále mení, kde sa neustále menia riaditelia, princípy, informácie. Potom vždy začíname odznova od nuly a je to extrémne vyčerpávajúce a extrémne náročné. A ako riešenie, čo vidíme na tento problém, je prestať byť iba v tej reaktívnej pozícii a naopak rozvíjať nejaké naše proaktívne línie, ktoré nebudú v takejto nutnosti iba reagovať spätne na kroky ministerstva, pretože často ani nevieme, že či je ten krok naozaj tak naprvu a tak primitívny, alebo naopak, či je tam ten meta level nejakej sofistikovanosti a stojí nás to veľa energie a veľa overthinkingovania a veľa interpretácií, aby sme sa v tom vôbec zorientovali. A potom je toto účelové vytváranie dymovej clnej ideológie, to som už tiež spomínala, že kým oni neustále vytvárajú nejaké spektakulárne kauzy naposledy, to ste asi zachytili, ministerka kultúry navštívila Slovenskú národnú galériu, pričom zverejnila také absurdné, krátke video, možno ty môžeš o tom povedať ako zamestnankyňa, na svojom oficiálnom profile, kde je taký absurdný hudobný podmas a ukazujú také akože pre nich najviac pohoršujúce fragmenty z rôznych diel, akože niekto zvracia, alebo je tam pohlavný úd, alebo sú tam holé nohy špinavé, alebo... A ona to zámerne nekomentuje, bo tam ako keby tak zmetene chodí po tej galérii a ukazuje a vyzýva divákov a ľudí, aby napísali, čo si o tom myslia. Že ona zámerne nekomentuje, ale vidíme ako keby takú performanciu zvláštnu, takú zmetenú osobu Slovenskej národnej galérie. Keď si predstavíte toho Johna Travoltu v tom memečku. Veľmi podobné, veľmi podobné. A vidno na nej, že ona je zmetená, že ona v tom priestore vlastne sa necíti úplne dobre a vie, že čokoľvek by povedala, tak by prišla do nejakej odbornej komunikácie, či už s kurátorkami alebo umeleckou obcov. Ona by v nej nikdy v živote nevedela obstáť. Preto volí ako keby zvláštne ponižovanie, výsmech
a na tak zásadné diela, ako je napríklad Jana Želibská, 83-ročná ekofeministka z neoficiálnej scény a vidno tam absolútne nepochopenie a čo na to vlastne povedať, no, že tomuto čelíme a je to veľmi náročné, pretože keď vám niekto skrátkovito takto ponúka vystrihnuté diela z kontextu, ktoré ukazujú len nejakú vulgárnu časť a ona ju vulgarizuje, to proti tomu sa vlastne nedá úplne ako keby inak brániť ako odborne, ale o to nám ide, snažíme sa vlastne vždycky prichádzať s úplne inkluzívnym jazykom, snažíme sa byť odborní a všetkými spôsobmi neútoční, ale čelíme obrovskému tlaku a nedarí sa nám to úplne. No. Zároveň, čo je možno dobré ozvučiť, že ministerka od začiatku nástupu do svojej funkcie neprijala pozvanie do jedinej diskusie. Nereaguje na žiadne otázky zo strany médií, poslancov, poslankyň, nás ako tej odbornej alebo aj širokej občianskej verejnosti. Ona jednoducho nekomunikuje. Občas dá nejaký statement jej hovorkyňa a vieme, že reálne tú politiku robí generálny tajomník Machala, ale účelovo ju držia, alebo asi neviem, že či by ona vôbec mala záujem, ale takýto je fakt, že nezúčastnila sa ani jedinej verejnej diskusie. A ešte možno zaujímavé je, že pán Machala sa teda účastní týchto diskusí a hovorí, že pani ministerka sa nezúčastňuje týchto diskusí, pretože je žena. A toto je to slávne video, ktoré my sme vám to chceli ukázať. A ak mi dáte minútku a skúsime možno sa pripojiť k tomu. Hovoril Bráňo, že by sa na to dalo kliknúť, ale ono sa to na to kliknúť nedá. Takže budete si musieť vystačiť s môjim komentárom. Ale nájdete to určite ale možno na Facebooku. aj tá fotografia je dosť výpovedná. Áno, je to veľmi podobné. Tak to je z expozície súčasného umenia, ktorú robila Lucia Gregorová Stach, ktorá robila 20 rokov kurátorku Slovenskej národnej galérie a bola účelovo prepustená v decembri minulého roku pri zmene organizačnej štruktúry spolu s Alexandrou Kusou, bývalou generálnou riaditeľkou Slovenskej národnej galérii a taktiež Bohdanou Hromadkovou, ktorá viedla úsek marketingu a komunikácie a všetkých sprievodných programov. A toto video zverejnili minulý týždeň, takže je to veľmi piatok, minulý týždeň, piatok. Takže tuto, jak popisovala Ivana tie kroky, ktoré ministerstvo robilo, tak ten prvý, ako pomenovala, boli práve tie legislatívne zmeny. Takže na to, aby oni mohli účelovo prepúšťať ľudí a robiť tie čistky, si najprv museli zmeniť zákon o múzeách a galériách. To znamená, že si tam dohodili vety typu, že môžu vyhodiť človeka bez udania dôvodu a tak ďalej. Že najprv si museli pripraviť tieto legislatívne zmeny, aby potom všetko, čo budú robiť, bolo legálne. Na tieto legislatívne zmeny, to bol ten prvý polrok 2024, sme my ako otvorená kultúra sa snažili využívať všetky demokratické nástroje, ktoré máme k dispozícii ako verejnosť. To znamená, že sme písali všetky možné otvorené listy, spisovali sme výzvy, navrhovali sme hromadné pripomienky k legislatívnym zmenám, snažili sme sa oslovovať ministerku, ministerstvo, vládu Slovenskej republiky a samozrejme sme aj protestovali. Keď sa s nami nikto nerozprával, tak sme zistili, že jediné miesto, odkiaľ nás je počuť, je vlastne tá ulica. Tak sme začali využívať aj ulicu, pretože tam sme pritiahli médiá, ten mediálny záujem nám ozvučoval naše témy, že našim miestom, odkiaľ sa môžeme rozprávať s politikmi alebo nejakým spôsobom môžeme ovplyvňovať tú verejnú a kultúrnu politiku, sa stala iba tá ulica. A zároveň aj lobbying, ale to by bolo super, možno keby si povedala Ivana, lebo ty si vždycky v lobbingu, my, ako si môžete všimnúť, perfektná formulácia, posielame na lobbying vždycky Ivanu Rumanovú.
A ako si tiež môžete všimnúť, nemal to žiadny efekt. Nič sa nepodarilo vylobovať. Ale áno, akože učíme sa veľa vecí za ten posledný rok aj z hľadiska. Ten atentát Roberta Fica podľa mňa zaujímavá skúsenosť, možno by sme mohli povedať aj o tom. V tom nemáme prsty. Ale vtedy to sa udialo práve v kontexte intenzívnych debát o zákone o Fonde na podporu umenia, kedy sa práve akože po našich opakovaných návštevách parlamentného výboru pre kultúru a média a lobbyingových stretnutiach aj s nejakými koaličnými poslancami vyzeralo nádejne, že sa podarí odstrániť tie najviac deštruktívne zmeny, ktoré vlastne, keď to popíšem veľmi v skratke, preniesli rozhodovacie právomoci z odborných komisí, ktorých akože tam bolo 300 členov a členiek, odborníčiek na celé spektrum umenia, okrem audiovízie, lebo tam má samostatný fond, na úzkú skupinu 11 členov rady fondu, kde majú väčšinu priami nominanti ministerky kultúry. Takže predstava je taká, že členovia a členky odborných komisí si urobia tú špinavú prácu, prečítajú tých 5000 projektov, čo je asi, 50 000 strán a potom rada jednoducho vyškrtá projekty, ktoré sa ideologicky alebo personálne nehodia. Zdalo sa vtedy, že sa podarí túto negatívnu zmenu zvrátiť, lebo sme získali aj nejakých spojencov v koalícii. Do toho prišiel atentát na Roberta Fica. Koalícia potrebovala demonštrovať svoju jednotu a celá novela zákona vlastne išla tým pádom dostratená. A vtedy sme, myslím, že všetci pocítili enormný strach po tom atentáte a vyrušilo nás to, či vôbec ďalej môžeme pokračovať v protestných akciách. A to je možno na úplne inú diskusiu, len skúsim uzavrieť, že nakoniec ten šok v tej spoločnosti trval šokujúco vlastne veľmi málo. Krátko. Tam ako keby tá spoločnosť neprešla vôbec tým atentátom. Robert Fico bol po mesiaci naspäť v práci, v plnej sile. Nikdy o tom nerozprával, všetci sme sa báli, kedy to začne riešiť na verejnosti, ale bol hokej a za 2 dní bol po atentáte, čo tiež úplne nie je zdravé a nejakým spôsobom to ako stigmatizuje, lebo niečo je nevypovedané a stále tým tá spoločnosť nejakým spôsobom trpí. Zároveň on ako veľmi dobrý stratég, čo sa mu musí nechať, povedal, že ja nebudem obmedzovať vaše ústavné právo protestovať, vy si protestujte koľko chcete, ale ja nenechám ulicu rozhodovať o svojich politikách. Takže to je spôsob nejakého neutralizovania alebo zneškodnenia rezistencie, čo sa týka verejných protestov. Čo je z hľadiska toho, že sa deklaruje ako sociálny demokrat veľmi prekvapivé gesto, pretože potom nevieme v jeho poňatí demokracie, kde je vlastne miesto pre ten demos, ale to už je asi otázka na Roberta Fica. Tuto vidíme pár záberov z našich protestov. Ten prvý less is more, to nie je gramatická chyba, to je slovenský les. Tuto sme sa práve spájali s rôznymi ďalšími sektormi na Slovensku, napríklad s environmentálnymi organizáciami alebo s ľudskoprávnymi organizáciami. Bol to taký prvý protest, ktorý sme organizovali pred Národnou radou Slovenskej republiky. Nebol úplne nejak silný, čo sa týka mobilizácie, nebol tam nejak veľa ľudí, ale zároveň to bol prvý protest, na ktorom sme sa naučili organizovať protesty za 2 dní. Nadviazali sme dobré spojenectvá s bezpečnostnými zložkami. Vybrali sme si samozrejme najťažší terén, pretože to je Národná rada Slovenskej republiky, kde sú ďalšie plus iné obmedzenia z hľadiska bezpečnosti. Ale čo je veľmi dôležité, že už hneď od začiatku sme sa snažili vytvárať tieto intersekcionálne spolupráce. Potom tu vidíme jeden z našich najväčších protestov, ktorý bol práve po tých personálnych čistkách, to je dole Kultúra má byť otvorená, žiadna iná, čo bol vlastne pochod zo SND pred Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Tam sme dosiahli asi naši najväčší pík mobilizácie a to bolo 10 000 ľudí. A ešte možno tuto vidíme aj nejaké
to, čo som teraz spomínala, to boli také tie normatívne, nenásilné protesty toho slovenského typu, že teda sa stretneme na námestí a vypočujeme si nejaké príhovory, alebo teda ešte ten pochod. A tuto vidíme v strede We Dance Together, pokračuje, to je taká forma už nenormatívneho, nenásilného protestu, ktorý využívame tiež. Tam už úplne nejde ako keby o tie čísla návštevnosti, až skôr o ten spôsob. Toto je kultúrny mejdan, ktorý bol v lete tiež pred Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky, reflektoval pána poslanca Huliaka, vyhlásenie, teraz už ministra, ponovom áno, vyhlásenie, že pripravujeme Mejdan, chcel povedať Majdan a my sme vlastne ako keby teda pripravili ten kultúrny Mejdan, ale zároveň sme začali pracovať aj s nejakou psychohygienou tej kultúrnej obce. Uvedomili sme si, že aké je strašne dôležité myslieť aj na seba, na svoje vzťahy a na proste nejakým spôsobom spolu prežívať ten atak, ktorý je proti kultúrnej obci vyvíjaný neustále každý deň. A ďalšou formou takéhoto nenormatívneho alebo nenásilného protestu bola štafeta pred Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky, ktorá teraz veľmi podobne prebieha aj pred Slovenskou národnou galériou. Je to protest, ktorý nadväzoval práve v auguste na tie personálne čistky a jeho účelom bolo udržať mediálnu pozornosť na téme kultúry a pripraviť sa na ďalšie kroky a tým ďalším krokom bol kultúrny štrajk. A počas toho obdobia sme držali štafetu, kde sa každú hodinu vystriedali dvaja ľudia z kultúrnej obce a držali pred tým ministerstvom takýto jednoduchý transparent s heslom zo Slovenského národného povstania, začnite s vysťahovaním. Bolo to ukončené práve na 80. výročie Slovenského národného povstania ale nejakým spôsobom sme im narúšali ten priestor tej práce. Tí ľudia chodili do zamestnania, stretávali tam tých ľudí s tým transparentom. Začalo ich to trochu vyrušovať. Jedna z reakcií napríklad bola, že presne takéto isté transparenty v tejto istej estetike aj farebného ládenia sa ukázali na ministerstve v oknách, kde tam vylepilo, že zamestnanectvo Ministerstva kultúry stojí za Lukášom Machalom a Martinou Šimkovičovou a v ten deň, keď ich dali dole, tak vyhodili 40 ľudí z Ministerstva kultúry a vrátane aj tých ľudí z toho Inštitútu kultúrnej politiky. Bolo vidno, že úplne nevedia zareagovať na ten protest a nevedia opäť, čo majú robiť. Machala vyšiel dokonca von a rozprával sa s tými ľuďmi, zaujímalo ho, prečo tam stoja, snažil sa s nimi rozprávať. Takže aj tieto keby nenormatívne, nenásilné protesty, ktoré prichádzajú a zasahujú im trochu do ich pracovného priestoru, sa zdajú, že prinášajú možno aj väčšie zmeny a reakcie ako tie mobilizačné. Iba do vysvetlenia, neviem, či sa to trochu nestratilo, že tú cedulu z okien Ministerstva kultúry odstránili na žiadosť samotného zamestnanectva, ktoré nesúhlasilo to som ja nevedela napríklad. Áno, tam bola vnútorná rezistencia, pretože oni sa búrili proti tomu, oni tam pracujú v extrémne toxickom prostredí a neboli stotožnení. Ale zároveň to bolo určite v ten deň, že vlastne vyhodili celý Inštitút kultúrnej politiky. No, v každom prípade toto sú nejaké možnosti protestov. Samozrejme, my sme ich spravili za tento rok a spoluorganizovali sme asi 27 takýchto protestov. A ešte môžeme spomenúť ten pred Fondom na podporu umenia, ktorý stále trvá. Bolo ich tam 6 dokopy už a tiež im nejakým spôsobom vstupovali sme do ich pracovného priestoru. Kričali sme pod oknami, ich to enormne vyrušovalo a písali nám ľudia, ktorí boli na tom zasadnutí, že kričte, je vás počuť a je im to nepríjemné. Takže takýmto spôsobom sa snažíme aspoň ukazovať, že sme tam stále a že tam budeme a že ich budeme kontrolovať. A myslím si ešte, keď k tým protestom
že čo je dôležité povedať, keď sledujeme krivku poklesu volebných preferencií strany SNS, tak dosť akože kolerujú vlastne s tými protestami, ktoré sa dejú. Že najväčší pád bol vlastne v auguste, kedy boli tie čistky, kedy bol ten hnev v tej verejnosti a vyšiel do tých ulic a konštantne celý čas padá. Pri štrajku opäť padalo a dneska je SNS na nejakých 2,2%. Že ono to má zmysel, lebo vy im vlastne robíte aj reputačnú škodu. Dobre, tak ten druhý krok, ktorý sme pomenovali na začiatku, bolo to oslabovanie inštitúcií cez personálne čistky, ale takisto cez finančné poddimenzovanie, ešte škrty v rozpočtoch. Tu len možno pre ilustráciu toho, aby ste mali predstavu, čo znamenajú tie zmeny vo vedúcich funkciách, tak riaditeľom pamiatkového úradu sa stal archeológ, ktorému bola odňatá licencia na výkon jeho funkcie kvôli tomu, že neodovzdával nálezy a potom s nimi obchodoval alebo si ich nechával. Takže takýto zlodej je teraz riaditeľom celého pamiatkového úradu, tak to len, aby ste mali predstavu. To sú takéto osoby, ktorých tam dosadzujú a sú to všetko nejakým spôsobom personálne napojení ľudia na Slovenskú národnú stranu. Poverený generálny riaditeľ Slovenskej národnej galérie je vyšetrovaný Ministerstvom kultúry pre dotačný podvod. Takže tak, ako reakciu na toto oslabovanie inštitúcií sme ako formu rezistencie zvolili jednak sformovanie kultúrnych odborov. To práve súvisí aj s tou proaktívnou líniou, ktorú som sa snažila zadefinovať pri tom predchádzajúcom slajde, že tam sa budeme snažiť aktívne riešiť jednak boj za férové odmeňovanie v rôznych sektoroch kultúry a umenia, boj proti falošnému samozamestnávaniu a potom boj za zlepšenie sociálneho zabezpečenia pracujúcich v kultúre. Či už to bude cez status pracovníka, pracovníčky v kultúre alebo cez iné mechanizmy, ale tá situácia, v ktorej aktuálne čelíme, je naozaj neúnosná. Bola neúnosná už predtým, než Šimkovičová nastúpila do funkcie, akurát, že tá obrovská neistota, ktorú priniesli do celého rezortu kultúry naprieč naozaj všetkými formami, žánrami, umenia a všetkými regiónmi je naozaj neudržateľná. Takže to je tá proaktívna línia. No a potom to bol formát kultúrneho štrajku, alebo teda štrajkovej pohotovosti, ktorú sme vyhlásili 5. septembra 2024. Keďže išlo primárne o obranu inštitúcií a reakciu na to, že tých 460 zamestnancov zamestnankyň po celom Slovensku malo byť prepustených, tak sme začali organizovať pravidelné cally, sprostredkovať právne poradenstvo. Narazili sme ale veľmi rýchlo presne na tie špecifika štrajkovej pohotovosti v kultúre. Jednak je to tá otázka, čo sú zdroje našej systémovej moci, pretože ak sa porovnáme, neviem, s pracujúcimi v iných, tých treba z výrobných sektoroch, ktorí keď nenastúpia na výrobnú linku alebo zablokujú kamión, tak každý deň a každú minútu toho štrajku spôsobujú zamestnávateľovi priame hospodárske škody. My takúto priamu dynamiku alebo takýto priamy nástroj vyjednávania, kolektívneho vyjednávania nemáme. Takisto povolania, na ktoré sa väčšinou pozerá tak z vrchu ako smetiari. Keď nenastúpia v lete 3 dní do práce, tak je z toho celospoločenská kríza a jednoducho ich vyjednávacie nástroje sú oveľa silnejšie, než ako tie, čo my máme v kultúre a v umení. Takže to je jedna vec, premyslieť to, že čo sú zdroje našej systémovej moci, ktoré prípadne vieme mobilizovať. A potom sme veľmi rýchlo natrefili tiež na to, že štrajk bol definovaný ako určitá forma kolektívnej obrany, ktorá ale je napojená na určitú fázu kapitalizmu, čo je tá fordistická, produktivistická fáza a pre výrobné odvetvia. Aj tam je to ako je ukotvený štrajk v legislatíve, je extrémne pacifikačné a skôr kladie prekážky tým pracujúcim, ktorí sa chcú organizovať. Či už kvôli tomu, že štrajkovať sa legálne dá, iba ak sú ohrozené sociálne hospodárske práva, tá definícia je ešte viac reduktívna, to ako je pomenovaná v zákone. Takže ak vidíme, že demokratický chod nejakej inštitúcie je ohrozený, tak to nie je legálny dôvod na vstup do štrajkovej pohotovosti alebo do štrajku. A zároveň, že ten zamestnávateľ je prvý, kto vyhodnocuje, či tá účasť na štrajku je legálna. A ak vyhodnotí, že nie, tak môže za to sankcionovať tých pracujúcich, ktorí nastúpia do štrajku.
a čo môže viesť až k prepusteniu tých pracujúcich. A ten štrajkujúci, ak nesúhlasí, tak sa musí brániť na súde. Takže to, ako naša legislatíva ukotvuje štrajk, je limitujúce aj pre tých pracujúcich vo výrobných sektoroch, ale absolútne to nesedí pre pracujúcich, ktorí sú nielen v kultúre a v umení, ale vo všetkých prekarizovaných oblastiach. Či už sú to agentúrni pracujúci, alebo migranti, migrantky, ktorí nemajú legálny status, alebo sex workerky, ktorí takisto pracujú v nejakej šedej ekonomike. Tí všetci nie sú chránení týmto inštitútom a to sme pochopili veľmi rýchlo pri organizácii štrajkovej pohotovosti. Toto nám zostalo ešte... Tu asi len krátko ten rozdiel medzi otvorenou kultúrou a kultúrnym štrajkom je najmä v tom, že ako keby v tom mobilizačnom efekte a v prepojení sa so zriaďovanou kultúrou. To teda znamená, zriaďovaná kultúra je tá, ktorú zriaďuje štát a Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Ako už Ivana hovorila na začiatku, je to okolo 30 inštitúcií po celom Slovensku. Tu sa nám podarilo ako keby s nimi nadviazať dialog, koordinačné kóly a podarilo sa nám dostať tieto inštitúcie spolu s nami do jedného hnutia, do kultúrneho štrajku, kde sa podpísalo viac ako 4 000 osôb vo viac ako 400 inštitúciách po celej krajine a bolo to nejaké 165 mestách. Vieme, že my sme k tomu spravili aj interaktívnu mapu, ktorú sme spolu vyvíjali s developermi, webovými developermi, ktorí nám to kodili po nociach, spravili to za 3 dní. Tá interaktívna mapa je stále dostupná, sú to open data, open source, môžete sa na nás obrátiť, vyvinuli sme to pre ďalšie použitie a veľmi radi to budeme zdieľať aj s inými protestnými hnutiami. Ale teda ten hlavný rozdiel a efekt je, že sa tu prepája veľká časť nezriaďovanej kultúry s tou zriaďovanou kultúrou a vytvárame spolu hnutie, ktoré chce brániť slovenskú kultúru pred deštrukciou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Zároveň vchádzame spolu s týmito všetkými subjektami do štrajkovej pohotovosti, ktorú sme oznámili toho 5. septembra. Tie nástroje tej štrajkovej pohotovosti my, čo sme ako otvorená kultúra poskytli, ako zdieľané, boli práve tá vizuálna identita, tlačové dáta, zároveň odznaky, tieto odznaky, ktoré sme distribuovali po celej krajine a zároveň tie odznaky nám dosť veľa pomohli financovať naše náklady, ktoré nám vznikali pri tej organizácii. Tie odznaky sme nerozdávali, ale predávali sme ich, každý si ich mohol proste kúpiť za euro a na tých odznakoch sme spravili 8 000 eur, ktoré nám veľmi, veľmi pomohli v ďalšej komunikácii a hlavne na právne účely, pretože pri tomto kultúrnom štrajku, to vám už určite viacej povie k tomu Ivana, sme veľmi veľa hodín strávili práve s právnikmi a právničkami a snažili sme sa dávať právne poradenstvo práve zamestnanectvu týchto dotknutých inštitúcií, hlavne z tých zriaďovaných, ktorí čelili teda tomuto hromadnému prepušťaniu pri tej konsolidácii. Ešte možno pozriem, že či som nezabudla povedať niečo dôležité, ale áno, generálny štrajk, toto je asi dôležité. Prečo stále zostávame v štrajkovej pohotovosti? Pretože nemáme žiadne právne a legitímne podmienky na to, aby sme vstúpili do naozaj ostrého štrajku. Čo sa týka celého kultúrneho sektora, to ani legislatívne nie je možné, ale vlastne Ivana, ty si to už pomenovala. Všetci tí, alebo tých 55% pracujúcich v kultúre, ktorí majú status samostatne zárobkovo činných osôb, takže nemajú status zamestnancov zamestnankyň, môžu síce štrajkovať de jure, naša ústava to umožňuje, ale de facto si nikto nevie predstaviť, čo to vlastne znamená. To sú tie nástrahy legislatívy, ktoré som aj spomínala, že jednak sa to legislatíva limituje štrajk na to, že ak sú ohrozené sociálne a hospodárske práva zamestnancov a zamestnankyň. Akým spôsobom sa môžu domáhať svojich práv všetci tí, ktorí sú živnostníci na voľnej nohe, freelancerky,
To je síce možné v rámci uplatnenia si ústavného práva na štrajk, ale k tomu nikdy nebol dopracovaný zákon, takže de facto nie je vôbec jasné, akým spôsobom je možné si uplatniť toto právo. A zároveň je tam problematické to, že keď ty prichádzaš ako samozárobková činná osoba do štrajku, tak v podstate štrajkuješ ako keby proti sebe. No. Ale tu sa ukazuje ako hrozne dôležité preventívne opatrenie naozaj vzdelávať zamestnancov, zamestnankyne inštitúcií, pracovať s tými odbormi a ako s šéfmi odborov, pretože tu sme prišli na to, že keď išlo do tuhého a bolo treba poučenie a pohotovo reagovať, napriek tomu, že sme poskytovali predtým to právne poradenstvo, tak tí predstavitelia treba z odborových organizácií jednoducho boli v pomykove a nevedeli, ako reagovať, lebo nemali takú skúsenosť. Tie odbory sa stali už tiež v nejakom zmysle vo veľa inštitúciách vyprázdnenou inštitúciou, ktorá maximálne raz za x rokov otvorí kolektívnu zmluvu a vlastne je v niečom takou predĺženou rukou zamestnávateľa, ale ak ide naozaj o boj a treba z obranu tých inštitúcií, tak naozaj boli tieto organizácie nepripravené a zároveň tí samotní zamestnanci, zamestnanky nepoznali svoje práva. To sa môže zdať triviálne, ale tam často tie prepušťania prebiehali tak, že niekoho zavolali do kancelárie, kde boli 3 ľudia, ktorí na to človeka nakričali, prinútili ho podpísať dohodu, ktorá bola pre ňo nevýhodná. A išlo sa ďalej. Takže z tohto hľadiska dáva veľký zmysel v rámci preventívnych opatrení naozaj vzdelávať zamestnancov zamestnankyne o tom, aké sú ich práva, ako správne postupovať treba v prípade ukončenia pracovného pomeru, v prípade šikany, bossingu a tak ďalej. Pri zhromaždení všetkých týchto problémov a to, že teda nie je možné robiť nejaký generálny štrajk v kultúre, sme prišli s modelom, že ak jedna inštitúcia zriaďovaná ministerstvom kultúry vyhlási štrajk, tak my všetci sa k nej solidárne pripojíme a budeme s nimi solidárne štrajkovať. Ale to sa tiež ako keby ukazuje, že by to bol v podstate len nejaký, nebol by to regulérny štrajk opäť. Že nemôžeme ani solidarizovať vlastne. A inštitúcie nechceli ísť do toho štrajku. A inštitúcie do toho nevstúpili. Ani jedna. Ani SNG, ani SNM, teda Slovenská národná galéria, ani Slovenské národné múzeum, ani Pamiatkový úrad a ani Slovenské národné divadlo. V Slovenskom národnom divadle vidíme odpor, ktorý tam oni konštantne držia od nástupu do štrajkovej pohotovosti. To už je viac ako 7 mesiacov, kde teda po každom divadelnom predstavení vystúpia herci, herečky s vyhlásením, poprosia divákov, že ak si to nechcú vypočuť, môžu kľudne odísť a pre tých, ktorí chcú zostať, čítajú vyhlásenia. A toto už robia naozaj konštantných 7 mesiacov. A samozrejme, že sú tam tlaky na nich, aj politické, aj od riaditeľky, poverenej riaditeľky Slovenského národného divadla, ale zatiaľ činohra drží a stojí. Uvidíme, ako dlho, ale 7 mesiacov sú keby stále v štrajkovej pohotovosti najviditeľnejší. Tuto vidíme nejaké tie vizuálne identity, kde vychádzame z jednoduchého podania solidarizačného gesta rúk. Vidíme, že sa s nimi vie nejakým spôsobom reťaziť a držať spolu. A návrh tohto loga robil Filip Ruisl. Je to teda citát od Ariely Azoulay, kde sa práve Imagine Going on Strike, kde sa zamýšľa nad tým, ja som si ho čítala v čase tej najväčšej skepsy, keď sa teda ukázalo, že inštitúcie otáľajú a že vlastne nikto nechce ísť do toho ostrého štrajku. A ona sa tam uvažuje o tom, že čo keby ten štrajk nebol iba nástrojom, akým sa stal ako v priebehu tej histórie alebo tej historickej evolúcie za to, aby si pracujúci mohli vymôcť nejaké detaily, akože vyššiu mzdu alebo viac dní dovolenky, ale že by to bol nástroj nejakého kolektívneho dosahovania lepších budúcností. Že by sa prostredníctvom štrajku naozaj realizovala nielen obrana inštitúcií, ale aj premyslenie funkcie a zmyslu tých inštitúcií ako takých. A to si myslím, že sa mi zdá, ak aj popreskakujeme tie ostatné slajdy, lebo asi sme to prehnali s očakávaniami, ale
že to sa mi zdá kľúčové si možno pomenovať, že to, čo my vlastne chceme dosiahnuť, by nemalo byť ten návrat do stavu pred Šimkovičovou a Machalom. Pretože veľa z tých inštitúcií, za ktoré teraz stojíme na barikádach a bojujeme, tak sme voči ním boli extrémne kritickí. A ešte predtým, než nastúpila Šimkovičová a Machala, a je to v poriadku, je to súčasťou nejakej sebareflexie treba z toho sveta umenia a kultúry. A že ak naozaj chceme nejakým spôsobom využiť ten akceleracionistický rozklad, ktorý priniesli do hry Machala a Šimkoviča, tak by sme mali premyslieť, čo znamená budovať kultúrne inštitúcie a kultúrnu infraštruktúru jednak v čase klimatickej krízy a v čase nárastu krajnej pravice v celosvetovom meritku. Takže našim cieľom by nemalo byť obnova status quo, ale naopak premyslenie toho, čo vlastne chceme cez umenie a cez kultúru budovať, k akému svetu chceme prispieť. A tam bolo niekoľko historických príkladov. Vôbec prvý štrajk, ktorý je historicky zaznamenaný, je z 12. storočia pred našim letopočtom. Uskutočnil sa v západných Tébach a uskutočnili ho pracujúci, ktorí mali stavať a dekorovať kráľovské hrobky, takže tam boli obsiahnuté aj umelecké profesie a remesla. Nešlo o otrokov, išlo o nájomných robotníkov, ktorí v jednom momente písar zachytil, ako jednoducho zložili nástroje a odišli do nejakej inej hrobky sedieť a oddychovať s tým, že oznámili, sme hladní. Najskôr im ich nadriadení vyhoveli a teda doplatili tie chýbajúce dávky obilia. Oni sa tam však nezastavili a eskalovali tie svoje podmienky alebo svoje požiadavky, takže poukazovali na nejaké štruktúrálne zlyhania. Na to, že my máme nárok aj na vodu a nápoje, na ovocie, na ryby. Nie sme na to zvyknutí, že by nám chýbali takto základné veci. A zároveň eskalovali tie svoje požiadavky na vezíra a až na faraóna. Zároveň žili v jednej komunite, v jednej tej remeselníckej dedine, čo je veľmi dôležitý aspekt toho vôbec organizovania sa v akomkoľvek sektore, že sa tu ľudia poznajú na každodennej báze, zdieľajú rovnaký čas, stretávajú sa a tak ďalej. Čo napríklad pri týchto prekarizovaných profesiách, ktoré som spomínala, je extrémne ťažké. Je to tiež nástroj nejakej prevencie a predchádzania tomu, aby sa pracujúci organizovali. Asi už nemáme čas ísť do detailu k tým ostatným, ale čo sa mi zdá ešte dôležité, že všetky tieto štrajky, aj ten, čo bol zaznamenaný prvýkrát v Londýne v roku 1768, akože tam bolo použité slovo štrajk, tak to znamenalo pôvodne takéto vyťahnutie plachiet a zviazanie, takže nemohli opustiť prístav. Tu sa podarilo prepojiť námorníkom s baníkmi a ešte pred nimi štrajkovali tkáči proti dovozu francúzskeho hodvábu. Podarilo sa im zároveň presvedčiť na svoju stranu ďalšie profesie, ako nejakých nosičov, obsluhovačov, majakov a tak ďalej. Až 14 000 ľudí sa zapojilo do ich štrajku. Na niekoľko týždňov ochromili celý obchod na Temži a v tom čase, kedy nepracovali, tak zároveň intuitívne urobili to, čo robíme aj my, a už sa to zdá samozrejme, ale vstúpili do verejného priestoru a chodili s hudobnými nástrojmi a s transparentmi popred obchody mesiarov a pekárov, ktorých produkty si nemohli dovoliť. A vybudovali vlastne už také prvé intersekcionálne spojenectvo. Zároveň praktizovali formu neoficiálneho odborového hnutia. Vtedy neexistoval žiadny zákon o štrajku. To, čo sme tu teraz popisovali, je v niečom iba následok toho, ako sme neochotní riskovať a organizovať sa na tejto rovine. Oni vtedy naozaj nasadzovali svoje životy a svoju bezpečnosť, pretože nebol žiadny zákon, ktorý ich chránil. Ale týmto spôsobom postupne vybojovali lepšie podmienky. Čo urobila vláda, a čo som tu ešte tak chcela zdôrazniť, je, že rozbila túto jednotu. Myslím, že námorníkom doplatila tie dávky, ako žiadali, baníkom nie. Baníci potom začali útočiť na námorníkov a tým pádom roztrieštili celé to hnutie. Takže toto je ako keby dôležitý moment toho, že na čo si dať pozor a čo je najefektívnejší nástroj. A tu som uviedla, asi toto preskočíme, niekoľko príkladov z umenia. Lee Lozano, Goran Dordevič, ešte tam bol Gustav Metzger predtým, myslím, ak nie, tak ten tu nie.
Možno keď to iba tak, chcela som to aj rozobrať bližšie, ale nebudem asi teraz to už rozoberať, skôr sa môžeme, nech dostane priestor na diskusiu, ale tieto umelecké pokusy o štrajk v umení si veľmi skoro uvedomili to, čo aj my, že teda naše vyjednávacie nástroje sú radikálne iné ako vyjednávacie nástroje a naša systémová moc je iná ako v prípade iných odvetví. A skôr moje čítanie je, že tam išlo o to navodenie stavu presne tej acedickej, lenivostnej kritiky. Pretože títo umelci, umelkyne si uvedomili, že ten systém, ktorého sú súčasťou, reprodukuje koloniálne vzorce, reprodukuje paternalistické vzorce, podieľa sa na reprodukcii nerovností, vyťažuje prácu zadarmo. Svet umenia nie je nejaké čisté, nedotknuteľné, nadnesené niečo, čo sa vznáša nad tým svetom špinavých transakcií dolu, naopak jeho pevnou súčasťou a podieľa sa na reprodukcii, povedzme, nerovností, kolonializmu, imperializmu a ďalších vecí, proti ktorým často umelci, umelkyne explicitne bojujú. Takže ten štrajk bol myslený ako nástroj, ako položiť ten svet umenia na lopatky tým, že sa z neho aktívne stiahneme, ale to nie je nejaké pasívne iba prerušenie tvorby, ale naozaj akt aktívneho stiahnutia sa a zároveň vytvorenia priestoru na to je moja interpretácia, aby sme dospeli k tomu istému bodu kritickej reflexie, kritického odstupu, ako tí mnísi, ktorí v jednom bode pochopili, že ten systém, ktorý tak ako vytrvalo reprodukujú každodenne na úkor svojich tiel, svojej energie, svojich kapacít, nikam nevedie a nikam ich neposúva. A tak. To mám ja? No? Môžeš, aj sa potom. Toto je ten posledný krok, ku ktorému postupne a samozrejme za veľkou dymovou clonou prichádza a je to práve privatizácia verejných statkov. Ten plán, ako sme spomínali, vyšiel von a uzrel sveta niekedy počas augusta, koncom augusta 2020, alebo počas septembra. Robili sme k tomu veľkú tlačovú konferenciu, kde unikli dokumenty z ministerstva s presnými schémami, akým spôsobom chcú redukovať inštitúcie, akým spôsobom chcú pracovať s zbierkovými predmetmi. A zároveň, ako bolo už aj spomenuté, akým spôsobom chcú zasahovať do pamiatkového zákona. A myslím, že sme to všetko povedali, že sme hovorili aj o tej redukcii zbierkových predmetov, že to chcú byť o 80-90%. Možno, čo sme ešte nepovedali, je, že teraz prebiehalo výberové konanie, netransparentné, neverejné, na nového generálneho riaditeľku Slovenskej národnej galérie a unikla, tiež líkla jeho koncepcia toho, kto vyhral. Bol to pán Králik a napríklad na tej koncepcii vidíme, že on dostal úplne noty jasné podľa tých dokumentov, ktoré unikli. Že tam ráta s tým, že by sa mali zoštátniť zbierky Múzea Andyho Warhola, kde je veľká zbierka napríklad diel Andyho Warhola a nie len. Taktiež tam vidíme, že tam sú aj tie isté chyby, ktoré sa nachádzajú v tej koncepcii. To znamená, že oni si už dosadzujú vlastných týchto riaditeľov, ktorí vykonávajú akoby túto privatizáciu verejných statkov, ktorú my vieme, že sa to vykonáva, že sa to deje, upozorňujeme na to od septembra, ale nejakým spôsobom sa nám to nedarí nejakým spôsobom zastaviť ani alebo legitímne o tom hovoriť, pretože na to nemáme proste dostatočný dôkaz, iba to, čo sme sa už snažili odkomunikovať. Ale pracujeme aj na iných metódach, akým spôsobom upozorňujeme na naše zbierkové predmety a kultúrne dedičstvo. A tu prenechám zase slovo Ivane Rumanovej. Toto je taká prípadová štúdia, ktorá ale pre nás je veľmi spektakulárna, ale poukazuje zase na to systémové ohrozenie tisícov zbierkových predmetov, zbierkových fondov inštitúcií. Je to mramorová busta zo začiatku 15. storočia, busta Cecílie Gonzaga, ktorej autorom je na 99% Donatello. Zároveň... Ešte to možno... Potreba vedieť, čo tam je, pardon.
Áno. Táto busta je teda exponát, ktorý je v zbierkových fondoch Spišského múzea v Levoči. Dlho iba tak ležala v depozitári. Potom pani Herucová, ktorá je kunsthistorička zo Slovenskej akadémie vied a pracuje čiastočne pre toto múzeum, tak mala na starosti spracovanie zbierkových predmetov. Dostalo sa jej do rúk toto dielo. Táto busta začala pátrať, preukázala prepojenia medzi šľachtickým rodom Čákiovcov a Gonzagovcov. Nie je to ešte na 100% overené, to dielo čaká materiálo-technický výskum a tak ďalej, ale v tom celom marazme, ktorý v súčasnosti zažívame, znamenal objav tejto busty niečo zrazu veľmi pozitívne. A my sme veľmi tlačili na to, aby sa teda zverejnila a ozvučila a medializovala existencia tohto diela, pretože máme strach. Jednak preto teda, že riaditeľom toho múzea v Levoči je už ich dosadený riaditeľ, ktorému absolútne nedôverujeme. Tá inštitúcia je presne personálne poddimenzovaná a spoliehať sa na to, že si niekto neuvedomí, a je tam tento plán, ako vytváranie nejakého nového depozitára, presunúť diel z jedného do druhého, kde vždy dochádza k nejakým odpisom a nejakým stratám a jednoducho chvíľku sme zvažovali, že či je efektívnejšie nehovoriť o tom, ale to riziko toho, že my naozaj nemáme už prehľad o tom, čo je s tým dielom, bolo väčšie ako to, že musíme na to upriamiť čo najväčšiu mediálnu pozornosť, vytvoriť ten mediálny tlak na to, aby to dielo bolo vystavené, sprístupnené verejnosti v adekvátnych podmienkach, lebo to je najvyššia forma ochrany. Zároveň sa to takým oblúkom dostávame k tomu pôvodnému motívu acédie, a to nie len na tej akoby vizuálnej stránke, ale je tam taký pekný príbehový oblúk, že Cecília Gonzaga bola na svoju dobu veľmi rebelská, emancipovaná žena, ktorá sa zbúrila svojmu otcovi, ktorý bol jedným z najmocnejších šľachticov v súčasnej Mantove. On ju chcel vydať vo veľmi nízkom veku, ona sa vzbúrila, chcela mať vzdelanie a požadovala, aby vstúpila do kláštora. Čo zase kláštor je to prostredie spojené s tým hriechom, alebo teda s tým démonom acédie, lenivosti. A potom toto dielo, tá busta, bola súčasťou kaštieľa Čákiovcov v Spišskom Hrhove, kde bolo reedukačné centrum pre neprispôsobivé dievčatá, ktoré dokonca na tú bustu intervenovali, že jej nakreslili nejaké očné linky perom. Mala by tam byť viditeľná ešte? Takže je tam taký pekný príbeh ženskej rebélie a ženského vzbúrenia sa proti autoritám. Tak a popíšeme to, tu vidíme autoportrét ministerky kultúry vystavený na výstave na Bratislavskom hrade, na výstave, na ktorú dala záštitu Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Je to autoportrét s názvom The Blue Magic Color. The Blue Color Magic. Color Blue and the Magic. Áno, Color Blue and the Magic, tak, presne tak. Na tejto výstave, túto výstavu otváral premiér Robert Fico. Na tejto výstave vystavovali aj iné političky, Romana Tabak, vlastne dneska už Tabaková, a zároveň aj Jana Váľová. A táto výstava bola 2 mesiace otvorená pre verejnosť a mohli ste na nej získať rôzne xeroxové materiály o škodlivosti mRNA, vakcín a iných rôznych dezinformácií. A zároveň to ukazuje aj nejaké estetické vnímanie tejto alt-right scény. Áno. For the true and living equality, we will give up everything. Let the arts perish if need be, but let us have real equality. A tým by sme to mohli pomaly preklopiť do tej diskusnej interaktívnej časti. Pri tých štrajkoch v umení, aj historických, ktoré som spomínala, akoby takým spoločným pojitkom
bolo uvažovanie o tom, že ak prestaneme tvoriť, tak tú kapacitu, energiu, ktorú vkladáme do tvorby umenia, môžeme investovať do imaginácie nejakých lepších budúcností a do toho, ako tieto lepšie budúcnosti dosiahnuť. Jeden z tých iniciátorov štrajku v umení, Gustav Metzger, mal taký pekný príklad toho, že umelci a umelkyne dotujú svoju tvorbu do veľkej miery vlastným časom, financiami, energiou a keď prestanú tvoriť umenie, tak vlastne ušetria a uvoľnia obrovskú časť týchto svojich kapacít a energie práve na niečo iné, práve na to premýšľanie lepších budúcností a toho, ako ich možno spoločne, kolektívne dosahovať. Dokonca navrhoval nejaké odvykacie tábory pre tých umelcov, umelkyne, ktorí si nemôžu pomôcť a musia tvoriť tie diela, tak mali byť také špeciálne tábory, kde ak dôjde k tomu, že nejaké dielo napriek tomu všetkému vznikne, tak bude rituálne ničené v nejakej periodicite. Takže tak. A toto sú tie naše možné podnety do diskusie. Neviem, či si dáme medzi časom prestávku, alebo rovno pokračujeme. Povedzte si vy. Dobre, tak môžeme. V tom případě děkuji Ivaně a Veroně za přednáškovou část a já mám pro dotazy připravený mikrofon. Jestli někdo z vás s připraveným dotazem stačí zapnout.